rýchlosť a aby tých nehôd bolo menej. My sme túto akciu robili prvýkrát minulý rok a dovolím si povedať, že sa nám podarilo prispieť k zníženiu nehodovosti, pretože v podstate v roku 2008 prišlo počas toho víkendu o život 6 ľudí. Minulý rok to bol už iba jeden ľudský život a taktiež sa nám podarilo aj znížiť počet dopravných nehôd a aj ľudí, ktorí boli zranení počas týchto nehôd. Preto vlastne by sme chceli vyzvať, aby ľudia podporili túto akciu. Môžu ju podporiť tak, že si dajú takúto nálepku na auto, nechcem umrieť v 50-ke, alebo... To som už videl normálne, takéto veci. Áno. Môžeme možno aj to dať na auto, respektíve môžu si dať niečo ružové na seba a vlastne tým podvedome... Pardon, pokračujte vo vysielaní. Vyzývame verejnosť, aby počas nasledujúceho víkendu, ale aj samozrejme počas celého roka dodržiavali maximálnu povolenú rýchlosť, hej, aby jazdili zodpovedne, ohľaduplne k iným vodičom a prosím vás, nepíte za volantom žiaden alkohol a omamné látky. To je všetko, hej? Nalepiť si to na čelo. Tomu hovorím... Dovidenia. Tomu hovorím rýchla prepadová jednotka nasadenia rýchleho teda. Dobre, fajn, super. Čiže ďakujeme veľmi pekne. Dobre, pozerám, že aj nechcem prísť zo zdravie v 130-ke. Samozrejme všetko platí, tak ďakujeme veľmi pekne. Držíme palce. Aj my, díky, majte sa, šťastnú cestu, tiež veľmi opatrne. Každému zúčastnenému teda dnes, samozrejme, že milí priatelia, tá istá výzva platí aj pre vás. Tak dajte si pozor, predovšetkým počas blížiaceho sa víkendu. Ja vám veľmi pekne ďakujem. Ďakujem. No a my ideme o chvíľočku do ďalšej polhodiny, samozrejme, ale ešte predtým, ešte Zelenko na chvíľu.